Tak ja vás vítam, vážení, na streame. Dneska si dáme takú rýchlu večku 10 minútovú. A asi tak by som povedal vono myšlienkarstvo tohto streamu. A čo mi všetko napadne, aby som nejako zrekapituloval ten môj interný sentiment a tak ako to vidím ja následujúce mesiace, možno že v podstate roky, keďže hovorím o tom, že na čo sa treba pripraviť. Strátil som dosť dôveru v ľudí, ktorých som v podstate veril a krivo nasledoval. Ale na druhú stranu v podstate mi to dalo strašne veľa, že som bol schopný sa retrospektívne naučiť na vlastných chybách. Teda verím tomu, že som sa poučil a naimplementoval som si, naprogramoval som si tie správne programy alebo postoje k celému kryptu a investovaniu. A však začínam si všímať, že celá naša komunita v podstate na Telegrame obmenia svoje myslenie, za čo som veľmi vďačný a dosť pozitívne to vnímam. Neviem, či je správne teraz menovať nejaké mená hlavne z československej scény, ale vy sami viete, kto v podstate hypoval celý trh a neustále umielal v podstate svoju retoriku toho, aby si proste jednoducho len držal a iným spôsobom nemanipuloval so svojou investíciou, pretože Bitcoin nie je len proste hodl, ale Bitcoin je proste aj investícia. Človek musí so svojimi investíciami narábať zodpovedne, čo som v podstate dosť postradal u našej československej verejnosti, ktorá nebola schopná nájsť ani kúsok seba reflexie a jednoducho to tak skonštatovať, že spravili chybu a poučili sa z toho a doslova sa učili počas celého bear marketu, aby potom vedeli aj tej svojej komunite, od ktorej si pýtajú peniaze, na neskôr reportovať, čo by vlastne mali robiť v budúcnosti, alebo ako sa vlastne mali zachovať teraz, alebo ako sa chovať práve v týchto momentoch a na čo sa pripraviť. A už tu vidím od môjho kolegu Jozefa, ktorý to v podstate asi pekne to vystihol, čo som vlastne tým chcel povedať, na koho som narážal. Ale nie je to podstatné, aby som v podstate niekoho menoval. Je podstatné, čo sa vlastne deje teraz v týchto momentoch a vidím, môžeme si všimnúť, že niektoré stálice, ktoré aj ja sám som nepočúval ešte v decembri minulého roku, vracajú sa späť na trh, pretože až teraz v týchto momentoch mal nejakú motiváciu nakupovať. Znova predávali práve v tých okamihoch, kedy sme my boli všetci v najväčšom hype. Dejú sa teraz proste veci, ktoré fundamentálne majú obrovský význam do budúcnosti, ale ten trh z technického hľadiska ešte není zďaleka pripravený na to, aby sme proste boli do bull markete. A dneska som prvýkrát počul o Taylora Jenksa, ktorého myslím, že už veľa z vás sleduje cez Hyperwave a na YouTube, našom kanáli, ktorý hovorí o možnom targete na 800. Ale tento stream hovorím preto, aby som vás nepresvedčil o tom, že Bitcoin by mohol ísť na $800, ale hovorím to preto, že treba sa na to pripraviť. To znamená nepočítať s tým, že Bitcoin pôjde na 800 a ak by sa tak niečo také mohlo stať, tak moje presvedčenie hovorí, že príde tomu veľmi rýchlo a na malý okamih, na ktorý musíte byť pripravení. Čiže nehľadať úplne dno, ale riešiť kapitál, ktorý musí byť v dispozícii k nákupke práve v úrovni povedzme tých 800 až 1700 a proste byť pripravený doslova na životnú príležitosť, ktorá sa skoro nebude opakovať a môže proste z váš život zmeniť úplne od základu. Pretože toto budú práve momenty, kedy najväčší špekulanti, ktorí nerozumujú technológii, kapitulujú a vám odovzdajú ich bohatstvo, ktoré bude vašim bohatstvom. Bože, to som krásne povedal. Keď sa vám páči stream, tak vám poprosím, dajte mi like, pretože volal som teraz so svojím kamarátom a ten mi povedal, že dostáva vždycky upozornenia, kedy streamujem, ale nevšímam si, že by nejako naša komunita rástla, bol by som rád, kebyže mám priestor na to, aby som šíril osvetu ďalej a nejakým spôsobom vás vzdelával a komunikoval s vami. A teraz by som asi prestúpil takému exemplárnemu príkladu, na ktorom si môžete sami odsledovať, či ste schopní vlastne racionálne vnímať a reflektovať
fundamentálnu analýzu alebo technickú analýzu toho, čo sa dnes sa deje a čo bude následovať. Tým myslím napríklad Ethereum Classic, ktorý v podstate opustila jedna developerská komunita ETC DAF a nemá prakticky teraz finančné prostriedky na to, aby ďalej prakticky v rámci developmentu, v rámci vývoja nejakým spôsobom pôsobila a podporovala projekt, ale nedieje sa to vlastne len tam. Deje sa to u mnoho možno, že skúsenejších projektov, deje sa to vlastne v projekte napríklad Skycoin, aj v iných projektoch, ktorým dochádzajú teraz prostriedky, ktoré v podstate exit market v nasledujúcich mesiacoch alebo už teraz nebudú existovať. A preto je dôležité, čo mi vlastne napadlo v tomto okamihu, časovom úseku, že obratím to trošku iným smerom. Projekty vlastne, ktoré sú ako registrované nadácie a v podstate majú napríklad bankové účty, je teda k dispozícii finančné prostriedky na to, aby projekt prežil. Tak takýto exemplárny projekt je napríklad projekt IOTA. Ale spomenul som dva projekty, povedal som, že jeden ako keby je dead a jeden v podstate je na všetko pripravený a dead už je vlastne tiež tým spôsobom z hľadiska ceny. Ale ani jeden z týchto projektov nikam neodchádza, práve že si myslím, že z hľadiska či už v rámci priamo nadácie v Nemecku, v Berlíne, ako je projekt IOTA, alebo to, že vlastne Ethereum Classic listovaný na Coinbase, sú správne predpoklady na to, aby obidva projekty vlastne uspeli v následujúcom horizonte 2-3 rokov a priviedli vám vlastne doslova finančnú nezávislosť, ak to môžem takto povedať. Takže, čo vlastne chcem povedať? Treba sa v následujúcich mesiacoch pripraviť na to, aby ste mali proste dispozícii fiat, čo môže byť horizont 3 mesiacov, 4, 5, 6, môže to byť v podstate jeden rok. Pretože ako hovorím, opakujem sa, ak príde flash crash, tak môže byť veľmi rýchly, ale môže sa naťahovať. Čiže byť pripravený na všetko a jednoducho využiť túto príležitosť. Čo ďalej? Či má zmysel teraz komentovať aktuálny trh? Tyler by to asi zhrnul takým spôsobom, že je ďaleko slabší ako predpokladal. Naprotivo akciové trhy vlastne v zahraničí v podstate sú teraz úspešné, hej, teda boli v zelených číslach a krypto išlo práve do tých červených, čiže je tam možno, že nejaká korelácia, že bull market na úrovni Nasdaqu alebo Standard & Poor's by mal pokračovať a práve krypto nejakým spôsobom stagnovať, kde by nás inštitúcie doslova skúpili za babku. Netreba to dovoliť, treba byť na to proste ready. A tak. Mám vás teraz jednu prosbu. Jednu prosbu a to je, že jedenkrát som spomínal projekt Dragon Chain, a ktorému dôverujem hlavne z hľadiska jednoduchej použiteľnosti proste blockchain v cloude a dávali teraz anketu na svojom profile, ktorý má 76 tisíc followerov by the way. Riešia tam interoperabilitu s inými vlastne decentralizovanými kryptami a v súčasnosti v podstate je Dragon Chain interoperabilný, dúfam, že som to povedal správne, s NEOM, s Bitcoinom, Ethereum a Ethereum Classic. Anketa tam je na IOTA Hashgraph, GoChain, IOTA momentálne vedie. Tak tí z vás, ktorí máte len sebe šipku dôvery v IoT, tak prosím vás, hoďte tam svoj hlas, nič vás to nebude stať. Určite to len projektu pomôže a samozrejme vaše investície. To teraz rýchlo postnem do komentárikov po tento stream. Takže, myslím, že som povedal kľúčové, čo som chcel. Hovorím, 800 dolárov je myslím, že možných. Ja sám sa na to nespolieham. Pozor, nespolieham sa na 800. 800 je pre mňa veľmi riskantná hranica. Pre mňa je zaujímavá hranica niekde na úrovni 1700, 1700, 2000, s čím vlastne počítam, s čím som spokojný. Ak nastane 800, OK, budiš, ale nebudem hľadať toto dno, ktoré vlastne môže v podstate prísť práve v tých momentoch, kedy jednoducho už tá široká verejnosť, ktorá si myslela, že na 6000, po 6000 nepôjdeme, otvárali leveragované pozície,
tak práve v týchto nekých momentoch ich dlhé pozície longy proste plavú pod vodou a ešte stále tam dolievajú kapitál a potom vlastne jedného dňa zistia, že prišli o všetko a doslova ich pozície išli do shortu a predali tie tokeny doslova odovzdali na striebornom alebo zlatom podnose. Takže teraz by ste mali mať odkaz, prvom, kde môžete hlasovať, 62 ľudí, 62 hlasov, nič vás to nebude stať. Záverečné 2 minútky streamu by som nechal na otázky a ešte si pozerám, čo ste písali v komentároch. Zatiaľ to tu prevážuje cez pozdravy, hej, čiže nič, na čo by som vedel reagovať, až na to, že čaute. A či neplánujem pravidelné streamy, Facebook, YouTube, trvá jednoho týždňa zhrnutie trhu. Uvažoval som nad tým, ale mi to berie strašne veľa času, je to pre mňa neefektívne. Ja som ešte stále, aby som mohol tak naviazať. A ja mám v podstate na 80% rozorbenú akadémiu, ktorú stačí len dokončiť a nebude mi to veľmi dlho trvať. Takže uvažujem, že by som sa znova k tomu vrátil a v podstate nechcem mať vhodný moment, ale jednoducho pustil to do sveta a tým pádom vedel rázom jedným šmihom čarovného prútika vzdelať proste doslova masy, ktoré ma sledujú. A potom by sa s nimi komunikovalo ľahšie, pretože pravidelne nejakým spôsobom doslova servírovať informácie, ktoré by už človek možno že mal vedieť, nie je moja cieľovka, pretože už vysielam prakticky celý ten rok. A ľudia sa ma niekedy pýtajú na najvhodnejšiu chvíľu a nie priamo na streame, ako by mali. Takže chcem to proste nejako posunúť na vyššiu úroveň. Je možné, že sa k tomu niekedy dostanem, ale teraz asi na to nie je úplne priestor. Hej. Čiže teraz, keď sa niekto vzdeláva, tak sa chce vzdelávať. Ja mu nebudem robiť vlastne akože služobníka. Hej. Čiže tam v Telegram skupine to je živé a v podstate už všetci, ktorí sú tam aktívni, tak vedia, čo sledujem a vedia si to proste už sami zhodnotiť a kriticky uvažovať. Takže tak. Zajímavá vec, než teraz Mário spomína USD, načítam celý jeho komentár, k tomu sa vrátim neskôr, ale že vlastne Bitfinex zvolil stratégiu, že bude listovať všetky stablecoiny, to vlastne aj Binance, čím pádom v podstate vzniká aspoň v rámci Bitfinexu priestor na to, že ten kurz voči doláru a USD Tetheru sa vie nejakým spôsobom pohybovať, čo vlastne Kraken mal zaužívané už niekoľko mesiacov, môžeme hovoriť rokov. Takže Bitfinex je akože officially fiat. Uvidíme, čo to znamená. A Mario píše, že USD na Bitfinexe sa doslova doláre, či tiež o nejaké fejkové doláre? Á, dobrá otázka. No pokiaľ viem, tak Bitfinex je už vlastne od marca 2018 regulovaný aj v rámci územia amerických Spojených štátov, čiže tam je, pokiaľ viem, trading aj v dolároch, hej. Minimálne čo sa týka vkladov, čiže myslím, že Bittrex som nemal dlho otvorený, či tam je tradingový pár USDT, neviem, musíš si pozrieť sám, ale je regulovaný, čiže dáva mi to zmysel, aby vlastne takáto možnosť bola. A jak vidíš projekty, čo sú na Vstart, ako sú Varainda a Presearch, nič mi to nehovorí, kámo, a asi to nemá žiaden potenciál, hej, takže. Čo hovorím na Waves? Waves asi vystrelil z hľadiska technickej analýzy, takže strelať môže čokoľvek, hej, prakticky čo je na dne v úvodzovkách. Takže vôbec to neriešim. Teraz strelil napríklad Teta strelila po listovaní na nie na Bithump, ale na tej druhej korejskej burze. Strieľal napríklad Decentraland. Teraz má byť v polovičke decembra, v prvých pár dní má byť vlastne ďalšia aukcia na virtuálne pozemky. Tam to bol vlastne celkovo ten sentiment pušovaný dopytom, hej, pretože virtuálna realita proste bude mať svoje miesto na trhu, chceme či nechceme, už aj v tom centralizovanom svete to proste existuje a pokiaľ budete môcť mať nejaké digitálne parcely, tak to bude niečo zaujímavé. Akože for the record, nemám žiadnu manu, nemám žiadny Decentraland, ale určite niečo nakúpim, keď to bude za nejakú rozumnú cenu a ten bear market sa potiahne aspoň do apríla, tak tam by som niečo hodil, možno že aj kúpil pozemok, uvidím.
Áno, toto s tým môžem súhlasiť, peniaze sa presúvajú od netrpezlivých k trpezlivým. Sú to startupy, ktorí prinášajú pasívny príjem, čo je ako lead na Mithrilu. Nič mi to nehovorí, kámo, sorry. Neviem sa k tomu vyjadriť. Christian Hric odporúča kanál Crypto Cesta Bohatstvu, rovnako šikovný chalan ako Milan. Dovolím si oponovať, ak teda vás zaujíma môj názor. Jeho sledujem chalanu, toho chalana, hej, na YouTube má tam nejakých 2,5 tisíca fanúšikov. Rozoberá tam veľa projektov, ale dosť projektov, ktoré už išli na nulu, zanikli, nepodstatných. Takže ak ma chceš porovnávať s človekom, ktorého vlastne akože projekty išli úplne do kytek, tak to si asi nezaslúžim. A rovnako v podstate asi sa veľmi nepoučil z toho, ako vyzerá bear market, pretože ten človek hovoril už niekde na 6 000, že proste chce investovať a iná cesta neexistuje. Potom vyšli ako fejkové správy, že ETF-ko vo Švajčiarsku schválené, pričom išlo o ETP-čko, čo je úplne iný finančný derivát, ktorý s ETF-kom nemá nič spoločné a on sa to snažil nejakým spôsobom zakrývať. Čiže ako ja sa vám tiež robím chyby a neinformujem 100%, ale nemyslím si, že tento človek má taký prehľad, ako mám ja. A skôr u neho sa môžete postupom času naučiť nejakým nesprávnym zvykom, ale nevidím, že by sa nejako poučil z vlastných chýb. Ale samozrejme nebudem nikomu zakazovať, aby sledoval jeho kanál, hej, akože. Hej, ďakujem ti, Mario, za toto máš u mňa minimálne pivo, pri tom, ak sa stretneme, možno, že pri najbližšej príležitosti v Bratislave. Takže Sofia TX. No Sofia akože fundamentálne podpisuje proste kontrakty. Z časti hypuje, že proste kvalitné blockchainy sa presadzia v budúcnosti, že ten správny čas investovať práve do takých projektov, ako sú oni. Nesledujem ich vôbec. Oni v podstate akože sú forknutí z Decentu, čiže tam malo 2K transakcií za sekundu. A malo by to byť niečo zaujímavé v rámci IoTčka. Deadline dodržovali, čiže tam musia len prísť s zákazníkmi a s adopciou. Ak sa im to podarí, tak fajn. Ale momentálne všetky projekty, proste prichádzajú im financie, pokiaľ Sofia prežije a nájdete si ten svojho konečného zákazníka, tak prečo nie? Ale momentálne to je veľmi rizikový projekt. Aj keď ja sa mám akože dosť, no dosť, už teraz nie, ale mal som relatívne nemalé percento v Sofii, hej. Kristian, nemôžeš sa mi ospravedlňovať úplne bez problémov, len teda snažil som sa to nejako vysvetliť, že čo. Názor na Ripple. Mára už si dal niekto proste smálika. Ripple bude mať obrovský prúser, akože Ripple je z časti high-tech, ale Ripple je zároveň scam, proste lebo 70% supply je na jednej peňaženke. Token vlastne nepotrebuje na to, aby si používal protokol. Ripple komunita je doslova vygumovaná, to sú zbrainwashovaní ľudia, ktorí nevedia, do čoho investovali, len preto, že to vyzerá lacno. A celkovo Ripple Twitter je jeden úplný akože hnus, jak to je fakeové accounty, boty proste postujú a hypujú Ripple, aby nejako vypušovali tú cenu hore. Že až to proste s dverami trieska, že tí ľudia nemajú u seba reflexiu. Takže nechcel by som byť súčasťou takéhoto projektu a komunity, ktorá proste asi je celý čas má, ja neviem, funguje na opiu a proste postuje chujoviny, hej. Čiže sorry kámo, ale Aj keď to môže byť high-tech, tak high-tech je proste protokol a nie ten token, ktorý proste nedáva význam. Hej, lebo teraz skorej by som investoval napríklad do PundiX. PundiX, ktorý proste v tomto roku 5 000 terminálov, v budúcom neviem koľko, v podstate na 10 000 terminálov a po celom svete má vlastný hardware, má vlastný token, podporuje aj iné tokeny, proste point of sales, ktoré sú úplne primitívne a vie každý nainštalovať si vo svojom, akože vo svojom obchode a akceptovať a zároveň aj predávať krypto, čiže zarábať na poplatkoch. To znamená, že ty prídeš s kreditkou, s ktorou si vieš kúpiť krypto
alebo zaplatiť s kreditkou, ktorá je možno, že nabindovaná proste na tvoju kryptopeňaženku, alebo proste priamo platiť kryptom, hej, cez skenovanie QR kódu. Čiže ty vytváraš miesto, ktoré je zároveň Bitcoin automatom, ktoré je zároveň proste platobnou bránou, ktoré je zároveň rýchle a proste dáva ti všetky nástroje, ktoré potrebuješ na to, aby si akceptoval krypto. Čiže je proste brutálne. Ja si osobne myslím, že Pundix proste úplne vytre zrak Ripple, hej? S tou technológiou, ako majú oni, ktorá je decentralizovaná, by the way, hej, takže... No, mám tu ešte rýchle otázky na ďalšie coiny, rýchlo odpovedám. No, A-Chain mám aj ja, hej? A-Chain mám ja, ale ten išiel úplne akože do riti. Ten dosť hypoval v podstate Mitoshi Kaku, ktorý není Mitoshi, ale je to proste fejkový Mitoshi. A pôvodne, by the way, Pundix bol vlastne na A-Chain aj postavený a vlastne migroval na NEM. Čiže otázne prečo. Boscoin mal teraz mainnet, ale Boscoin je ešte ďaleko stále od proste produkčného uplatnenia, hej. Takže tam som mal aj ja veľké oči. Momentálne Boscoin nemám, ale neznamená, že ho nekúpim, hej. Čiže pokiaľ Boscoin pôjde ešte teraz dole, čo môže kľudne ísť, pretože tam není nejaký incentív, aby to išlo up, tak ho proste skúpim niekde za babku a predla mi to nejaká weekend. Či viem už čo na Silvestra, ešte neviem, hej, ale minulý rok som, myslím, že prvý alebo druhý krát som vôbec nepil na Silvestra, na čo som veľmi na seba hrdý, že akože, no mal som šampanské, dobre, priznám sa vám, prepačte, ale neviem, ešte uvidím, no, asi môžeš s rodinou tento rok. Popravde vidím to tak, že ja sa odkempím na Slovensko a asi na celé sviatky úplne vypnem, potrebujem proste nejako vytriezvieť. Boh vie, čo sa bude deť proste cez Vianoce, či budú všetci predávať alebo čo. Nechcem sa na to proste pozerať a prežívať to, hej. Nech sa deje akože dielo Božie, aj keď nesom veriaci. Ale tak budeš šofér, no. Hej, Electrify Asia mám tiež stále. Electrify má tiež vlastný hardware, proste singapurský trh, majú pod palcom, čiže tam to je na tom tiež super fundamentálne, plus boli tam airdropy cez Omise Go, čiže je to dosť popreplietané s kvalitnými projektami a celkovo ten fundament je silný, ale stále sa nedieje nič, hej. Čiže opäť akože Electrify ako špekuláciu, pokiaľ to pôjde strašne nízko down, akože tá kapitalizácia, tak tam hodiť pár drobných, ktoré vás zabijú a vy proste môžete potom na tom spraviť ranec, keď to bude listované na veľkých burzách, keďže vlastne momentálne Electrify na Qcoine a verím tomu, že ten projekt proste pôjde na Binance, BTRX, ATC a potom kľudne tam spravíte 100x bez problémov, hej, potom to proste selnete ak je nič. Dobre ľudia, tak už musím končiť, lebo mám iné povinnosti. Pekný večer a vidíme sa, hádam ešte v tomto roku. Čaute.